darmo šlap minžuje. Lebo jazdíme tak, jak to jeho minža miluje. Keď jazdíme, my pomaly púšťam plyn, pomaly fúkam dym, cítim sa byť slobodný. Keď jazdíme my, každý analfabet minžuje. Lebo jazdíme tak, jak to jeho minža miluje. Keď jazdíme, my pomaly púšťam plyn, pomaly fúkam dym, cítim sa byť slobodný. Keď jazdí quattro porte vzáti v koži vzadu ega. Vpredu dvaja stokári, keď sa vozím, míňam jaslovské kamene, Slovensko. Nádhera, otvorokno ten vzduch ma preberá, je tak čistý a svieži a ja mám hlavu v brajke. Skraholič, ideme na zápas, zdravíme ťa. A máme plný autobus, natoč. Ja som sedel v aute a sa zúdačo. Chalani, pomáhajú vám cigarety pri vykonávaní športu, alebo jak to vidíte? Cigareta nie je ono hlavne za pivo. Cigareta musí byť, tak 20 za nočnú. A vlastne policajt hlasič. Jak to vidíš dneska? Vyhrajeme 2-0. Dodá gole? Ty. Zakončovať to bude gól a jednoznačne. Hey, a tu te si... A okolo 16-ky bez faulu, lebo v tela víme, aký má priamy kontakt. Najvyšším účesom na svete. Aký máš názor na tento zápas? Vlasy som si nenačesal dneska. Čakám, kým skončí tento zápas a dám si štamprl. Je to výborné. Tak... Teším sa na prvú štamprl. Určite. A jak jas. Bude to niečo tmavé alebo skoré ovocie? Skôr ovocie. Čo myslíte o momentálnej situácii v tomto klube? Je to dosť dynamický zápas, je veľmi kvalitný. Čo sa týka devítka, nevie kopať priamaky. Hovorí sa o tom typkovi, že to vedel, ale nie je to. A myslím si, že to je veľmi dobrý, kvalitný zápas. Hej, ihrisko rovné alebo krivšie? Ihrisko alebo... je veľmi dobre prispôsobené hre. A týmto ľuďom sa tady behajú. Po 5 góloch to prestal počítať, aký máte na to názor? Rukuč. Proste to ona je fotbalová, to s týmto sa nestotožňujem, takže... Je pod vplyvom nejakých hlavných látok, alebo... Minimálne. Takže nejaký názor na trénera, alebo tak, jeho priamy kop, alebo... Ne, má to ešte zlepšovať, lebo tam sú nedostatky, to... Som zapredaný. Ďakujeme, že sme sa tu takto zišli. Enco sme si pre ľudí, ktorí boli našemu kolektívu blízky, nachystali, nakoľko sme sa im chceli odvďačiť za podporu. V prvom rade chceme poďakovať trénerovi. My
myslíme si, že tí, ktorí nám celú sezónu robili domáce prostredie, naozaj domáci, naši výborní fanoušci. Andrej a Kama Kolky. Osobnosť, ktorá tu veľa znamená, pôsobí tu veľmi roky. Najlepší trávniky robí v okolí a každý jeden tréning spestrí fajnými vtipem a je to malý vám rádny! Chceme mu to odezdať, jak záväzný predmet k tomu, že nám všetkým zdvihne plat! Tam je. V pohode to tam je.